Boli fanatici voláci, čo sa chceli pustiť, čo? Hej? Ale tak aj čo ako ťahli. Mohol by sa. Ten ti nepôjde na tom. Ale ten biely je pekný. Aj šikovno vyzerá. Čo je pekné? Ten biely. Mercedes? Toto je trajko, ale tak. Čo on je, už? Na čo tlačia? Ja som rozmýšľala, že na čo tlačia.